Ideme si spraviť Hailey Bieber's Pizza Toast. Prvý krok, nakrájať si rajčinky. Ale asi mi bude stačiť iba jedna rajčina. Či dáme na tanier olivový olej, šťava z citróna, ja mám rada kyslé, sol, korenie, domáci kváskový chlebík, 2 krajce. Rovné? Skoro. Keby ešte náhodou stále neviete, prečo je žltý, je tam kurkuma. Opečieme chlebík na masle z oboch strán. Akurát som vytiahla to maslo z ladničky. Ona pridávala ešte truffle olej, ale nám bude stačiť maslo. Narežeme si mozzarellu a zabudla som, že ona tam pridávala ešte aj buratu. Takže to nebude úplne podľa Hailey Bieber, ale trošku podľa mňa, pretože tú buratu tam nedám. Poukladáme mozzarellu. Dáme roztopiť mozzarellu. Trošku pretlaku. Ďalší krok by mala byť burata, lenže tu skipneme. Sypeme parmezánom. Navrch trošku oregana dáme. Znova dáme zapiecť. Náhodou je to veľmi dobré. Tieto pečené rajčiny mi pripomínajú pečené rajčiny, čo niekedy dávajú v hoteloch, na hotelových raňajkách. Tá mozzarella je úplne top, lebo sa ťahá. Ten pretlak by som možno trošku osolila ešte, ale inak tip top. Skúste, veľmi simple, rýchla večera.